Čaute ľudia, dneska pôjdeme do akvaparku s mojim bratom. Čaute. Najprv vyskúšame túto zelenú, musia ísť títo musia odísť. I to zapneme, nasadneme. Idem s mojim bratom. A ideme. Ešte aj dole ideme. Tak táto zelená bola nie až tak moc dobrá. Teraz poďme asi na túto. Teraz ideme na červenú. Dal som si sprint, než utekám hore. Ja som tu. Taký rýchly. Môj brat už tu je. Už je taký rýchly. Takže zase znovu spavneme si, nasadneme s mojim bratom a ideme. A ideme. Či vole. Ideme dole. Ja nič nevidím, aké toto je červené. Toto bolo veľmi rýchle. Teleportneme sa. Bum. Teraz dáme toto žlté. Žlté vajco. Teraz ja idem prvý. Môj brat teraz je prvý. Či bude? Ideme dole. A zas dole. Ideme zas dole. Aj, som vypadol. Opa. Teraz ideme hore. To čo si spravil tým? A ideme na modrý. Počkaj na mňa. Musím počkať na svojho brata. Moc ďaleko. Nechce sa mi. No, musíme počkať na tieto babiky, pokým prejdú. Alebo my tam nasadíme s mojim bratom. A stihli sme to, sme ich prebeli. A ideme dole. Toto bolo také nudné. Teraz ideme sem. Ideme teraz na také veľmi dobré. Ideme sa spustiť. Nechci ísť hore. Musíme ísť hore schodami. Neviem, čo sa stalo, ale milo som sa teleportoval. Predo mnou je veľká typka. Musíme ísť hore zas. Dole už nie. Spavneme si. Ja budem vzadu, vpredu. A zase ideme. Takisto. Ideme dole. Teraz ideme hore, dole. Takto sa to bude točiť. A teraz padneme do bazéna. Musíme ísť zase hore. Ale teleportnem sa, nech to mám bližšie. Nemusím chodiť jak. Teraz ideme sem hore. Počkaj na mňa. Ideme sem. A počkáme na môjho brata. No keď príde, už bude sobota. Idem formula. Oba, ja som vypadol. Choď bezo mňa. To teraz nemôžeme ísť s bratom, ale musíme ísť sami. Idem spať. No a idem. Bum. Ešte čakáme na môjho brata. Teraz je môj brat už. Za chvíľku vidíte touto trubkou, ako preletel teraz. Teraz ideme do džungle. Ideme hneď hore. Ja si nebudem dávať spýtku. A vzdám si. Ideme na zelený? Či oranžový?
Ja idem ideme na zelený. A môj brat je na žltý. Dobre, poď. A ideme. Uí. Toto moc nejde. Ja mám presklené. Uí. Pomaga. Wow. Ja mám presklené. Uí. Ja bola taká ženská. Teleportneme sa do džungle, zase pôjdeme hore. Teraz ja idem na žlté. Ako to tam vyzerá. Bratovi sa to páčilo. Môj brat neviem kde je, niekde Dobre, utekol. tu som sa Teraz stal. idem. Kde? Uí. A tu je presklené, to vidíme. Ukáž to zelené. A sme na konci. Nie, to je bez mňa. Idem pozrieť, či tu ešte veľká atrakcia Ja není. už nie. Áno, je tu vlastne. Ešte tu to má. Teraz musíme skočiť dole. Ó, to je dobré. Tá zelená. Teraz pôjdeme na toto zelené. A počkáme na brata. Kde si? Mine spal. No, kde? Kde je zelená? A musíme čakať 2 hodiny na ňo. Počkaj. No, on keď sa vyšíšme, bude sobota. Čakaj, než som našiel veľké schody zelené. Teraz to hľadá. A čo tie? A tam je. Uí. Už ideme. Som vzadu. A ideme. Uí. No toto bolo až, nie až tak moc dobré. Teraz ideme na to červené. To som najviac zvedavý. Ja idem na biele. Môj brat je na biele, tak ho počkáme. O, Opa. to som nečakal. Tam je do rovno vyľava. Do zelená to už ešte. Teraz pôjdeme sem. Toto je dobré, že vraj. Mm. Uí. Toto je Teraz ideme do vody. ľahšie. Bum. Ja Dobre. som sa tu zasekol. Som sa v tom zasekol. Počkáme na môjho brata. Kde si? Počkáme na ňo. Som pripravený. Tu som. Idem na lahadka zatiaľ. Dobre ľudia, toto video ukončujem mojim bratom. Dúfam, že tento aquapark sa vám zapáčil. Keď takto, môžete aj sami vyskúšať. Volá sa to Waterpark. A čaute.